Čaučo ľudia, moje meno je Michal a vítajte pri ďalšom radnom vlogu. Ako vždycky teraz stále napovedeme čo robiť. A dneska ešte vám poviem niečo takú informačku malú, nebude to ďalšie videjko, dneska bude ešte jedno. Malé by dojsť Barča TV, jej kanál hodím možno do popisku na tom videu, nie v tomto. Že hodím ho tam a budeme natáčať nejaký ten challenge, sorry za obraz, alebo niečo také. Kto hráva Clash of Clans, tak sa pripojte do klanu Skriňa, lomitko Domčo. To od táha jedničky, od dvojky je to od 0 trofejí. A potom ešte kto hrávate presne Clash Royale, sa môžete pripojiť do Skriňa 2. A Jano, ty mi tu negibicuj. Teraz si zoberiem nabíjačku tuto. Od mobilu. A idem... No a ja som mal od dvojky princa. Be my right! Čo tento ranný vlog je vlastne informačka o tom, že bude dneska ranný vlogis. Nie ranný vlog. Teď teraz bude ešte z Barču video. Toto je taký ranný vlog. Nebol dlhý, prevádzte a pokiaľ videjko páčne, like, koment, odber a zdieľajte. Čau.